Vítajte u nového videa. Dnes sa pozrieme na novinky o pre mňa najočakovanejšom Star Wars seriáli Obi-Wan Kenobi. Od toho traileru, ktorý sme dostali v marci, sme dostali pár zaujímavých informácií, noviniek a pár nových fotiek. To si rozoberieme v tomto videu, ale predtým začneme určite like na toto video, poprípade odberať zvonček a vám neuniknú aj ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Na začiatok tu mám jednu veľmi peknú novinku, s ktorou sa proste musím podeliť. Hayden Christensen, ktorý hral Anakina v prequeloch, na bude hrať práve Vadera v Kenobi, povedal jednu zaujímavú vec v rozhovore pre Entertainment Weekly. Žoraj, keď sa pripravoval na seriál Kenobi, no tak si pozeral dva animované seriály, Star Wars The Clone Wars a Star Wars Rebels. No podľa mňa je toto fakt cool novinka. Nie každý Star Wars herec pozná Star Wars mimo tých hraných vecí, no toto je podľa mňa fakt super, že si to Hayden pozrel. Hayden si takto musel uvedomiť, ako jeho postava ešte dôležitejšia pre ten svet Star Wars a asi aj zaznamenal Asoku v Clone Wars, no to bude pre neho ešte dôležité, lebo Anakin sa má vrátiť aj do seriálu Ahsoka a pravdepodobne práve ako Force Ghost, ktorý bude interagovať so staršou Ahsokou, no je super, že si takto naštudoval nejaký lore ohľadom toho a bude tomu chápať. Takže toto by bola prvá správa a podľa mňa je to fakt cool. Potom tu máme ďalšiu zaujímavú novinku. Vieme, že John Williams, ktorý robil hudbu v Star Wars filmoch, bude robiť aj hudbu pre tento seriál a urobiť nejakú znielku pre Obi-Wana. No ale o tom som už hovoril v minulom videu, dnes tu máme inú novinku a to ohľadom toho, že sa k nemu prepojí Natalie Holt. Natalie Holt robila napríklad hudbu pre MCU seriál Loki, no musím povedať, že tam bol ten soundtrack veľmi dobrý a teším sa, s čím prídu v seriáli Kenobi. Ja len vďaka týmto malým novinkám mám ešte väčší a väčší hype na tento seriál. No a ako posledné sa pozrieme na nové fotky zo seriálu, ktoré nám poskytol Total Film Magazine. Máme tu 3 fotky a začneme touto, kde je Obi-Wan na Tatooine. No a má tu nové oblečenie, v ktorom sme ho ešte nevideli. Dáva to zmysel, pretože s jedajskými robami by síce na Tatooine zapadol, no a tak vieme, že na Tatooine sa dostanú Inquisitori, no a mohli by ho tak lepšie spoznať a nájsť a preto si proste zmenil oblečenie. No a taktiež vieme, že Inquisitori budú hlavný dôvod, prečo práve Obi-Wan opustí Tatooine a Luka, ktorého mal strážiť, aby ich odlákal preč, aby na nič neprešli. No a potom tu máme Obi-Wana na novej planete Daiju, čo je planéta, ktorá sa inšpirovala Hongkongom, napôsobí takým dojmom, že by to mohol byť aj Coruscant, ale nie, je to Daiju. To bude pravdepodobne tá planéta, kde Obi-Wan odláka Inquisitorov. To prebehne nejaká väčšia akcia, lebo v trailere sme tu mali viacero záberov s Inquisitormi. No a keď už ich spomínam, posledná fotka ukazuje Grand Inquisitora, ako je v podstate v inom uhle, než v tomto záberi v traileri. No musím povedať, že Tuna nevyzerá až tak zle ako v traileri. Stále nevyzerá tak dobre ako ten utapovan z epizódy 3, ale nie je to až také zle ako z traileru, no a možno si na to zvyknem. Sice je mi ľúto, že to neurobili tak ako v epizóde 3, no a že napríklad neobsadili Jasona Isaaca, ktorý ho daboval a písal na sociálnych sieťach, že by bol ochotný si ho zahrať. No a dám šancu tomuto hercovi a z trailerov znel zatiaľ v pohode, takže uvidíme, až keď prejde seriál. Ja sa teraz už len bojím o 5. brata, pretože z tohto jedného záberu aj on mi vyzeral zle, ale tak čo my vieme, možno to nejako opravia, no a zase nečakajte, že Disney proste zoberie digitálne efekty a Inquisitorov upraví do datumu vydania seriálu, na to by som fakt si nevsádzal, takže myslím si, že Inquisitorov dostaneme v takej podobe, akých sme ich videli v promo materiáloch, no a tak ja si myslím, že stále to môže byť nejaké dobré adaptácie, uvidíme aj ako budú zahraní. Napríklad taký Cad Bane tiež nevyzerá veľmi ako Cad Bane z Clone Wars, ale mne sa veľmi páčil, čiže uvidíme, ako to dopadne. No ale čo vy? Ako sa tešíte na seriál Kenobi? Dajte mi vedieť pod týmto videom do komentárov, no ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a ak nenapíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete dať odber. Ďakujem a čo vám za podporu, no a my sa uvidíme na budúce, ani vás prádza sila.